Čaves. Nazdar. Počkej. No dobre. Nazdar, čaves. No takže, dneska som tu. No dobre, mám strašne dlhé intro, tak už ideme na to. Proste ideme ohodnotiť Es Soon, Espasibo, Rocky a Sub Rocky, proste albumy od najhoršieho po najlepší, dobre? Dobre, ako má fakt dobré albumy a má 4, hej, dobre, takže najhorší album od neho je The Sting. Čo, ako dalo sa to očakávať. Vyzerá z 2018. Áno, som sa naštudoval takéto aj roky. Ako je najmenej populárny zo všetkých. Ako, je tam pár dobrých trackov, ale proste celý tak sklamal, ako keby je dosť experimentálny. A príde mi, že není moc ani po spolu, chápeš? Že len tak proste random tracky, ide to, neviem, je to smutné, sklamal proste. Je to teraz 2018, je to najnovšie, ho? Takže dúfam, že aj to čo vydá. Už 6 rokov už nevydal album. Dúfam, že nesklame už potom, lebo potom už ako je to smutné. Dobre, tretie miesto. Teraz už sú fakt dobré, akože, toto už sú fakt dobré. Tretie miesto je At Long Last ASAP. Áno. To teda taký najhlbší album. Ako také vážne témy tam preberá. Je to super produkcia, je tam super, akože aj atmosféru to má úplne dobrú. Super momenty sú tam. Taký menej chytlavejší mi príde, že je. A akože produkcia je fakt dobrá všetko, ale taký menej chytlavejší, chápeš? Ale to už mám fakt rád. Dobre, druhé miesto. Live, Love, ASAP. Áno, je to jeho debutový. A ešte aj mixtape, áno. Tento podľa mňa by mal byť aj na jednotke. Počkej. Tento by mal byť asi aj na jednotke, ale neviem, ešte ten mi príde, že je ešte trocha lepší. Ale tento je fakt super. Proste ho preslávil. Super songy sú tam. Bože. Napríklad, jaké sú tam Peso a jak sa im to Purple Swag sa mi zdá, čo proste ukázali, aký má štýl a tak proste. Aj zvuk, aký má proste, to ukázalo, tak to všetko pekne. Neviem, a aj keď je to proste mixtape, tak je mega obľúbený. A asi má byť aj na prvom mieste, ale tu máme na prvom mieste jeho prvý album, čo je Long Live ASAP. Áno, tak to tu je. Neviem proste. Asi je najlepšie hodnotený, by som povedal. Podľa mňa hej, ako sú tam aj také známe songy, napríklad, jak sa jen tá volá, no áno, Futs, K.I.N. Problems. Ja sa myslím, že na tom Kendrick, Drake aj 2 Chainz. Potom Goldie je celkom známa songa. Ešte. A proste priniesol mu veľkú pozornosť a asi proste bol to jeho prime, neviem proste. Tento je fakt dobrý, milujem proste. A no, počkej. To už je všetko. Počkej. Dobre, to je asi všetko, ale ešte chod si pozrieť najnovšie videjko s J. Coleom, bro. No tam nebolo, ale J. Cole album reálne má jedno videnie a to som si len ja pozrel, bro. Prečo sa nepozrieš? To je tak dobré. Úplne, že super je to, naučíš sa z toho. Takže, a sorry, že tak dlho nevychádza videjka proste. Tak kde som bol, áno, cez víkendík, takže. Dobre, ale áno. A ešte by som chcel také videjka, že vypočujem si znova taký album, napríklad T-Pep a proste ohodnotím ho. Chápeš? To by som chcel urobiť tiež. Neviem, možno zajtra bude videjko. Neviem, či sa mi bude chcieť, ale neviem, hádam, hej. Dúfam, že zajtra vyjde dačo.
Dobre, ja sa s tebou lúčim. Toto je asi trocha kratšie videjko. Neviem. Ahojky, maj sa krásne, áno. Čiže koľko to má? Neviem. Bože, kde to aha, tu 5 minút. Joj, tak to je krátke. Ale dobre, tak len tak si to podrieš, vieš čo. A 2 minúty tu už hovorím po videu, takže... Dobre, ale... Tak dobre, maj sa... Aha, jak tu píše. Ahojky, maj sa krásne, áno, áno. Dobre, počkaj, tu mám CapCut. OK, no, dobre. Maj sa krásne, uži si ešte deň krásny. Dobre, maj sa, ahojky.